Po pohárovej prestávke nás čaká predposledné 9. kolo nadstavby. Ešte pred ním je však pripravená naša tradičná rozcvička v podobe talk show v polčase. Slovenský pohár teda získal Spartak Trnava, ale to nič nemení na tom, že titul je aj v tejto sezóne opäť belasý. Rovnako ako minulosť môjho dnešného hostia, ktorým je Vladimír Kinder. Vítajte. Ďakujem pekne. Spomínali sme, že vaša minulosť je belasá, je spojená so Slovanom Bratislava, ale aká je vaša prítomnosť, čomu sa venujete dnes? Tak momentálne sa venujem podnikaniu a ktoré som už začal možno, že v priebehu toho, keď som hrával, ale pokračujem ďalej a zatiaľ je to v pohode. Ten prechod do civilného života z profesionálnej kariéry býva vždy náročný. Čo by ste možno odporúčili športovcom, ktorí sú práve v tejto ére svojej kariéry? Si nemyslím, že by som bol zrovna nejaký expert na to, aby som niekomu radil, ako má vstúpiť do života. Samozrejme, každý to mal ťažké. Potom po futbale, po futbalovej stránke, keď sme hrávali ten futbal, tak to bolo jednoduchšie. Všetko za nás robili ostatní a teraz je to také, že sa človek musí starať sám. Takže nemyslím si, že som až nejaký vhodný typ na nejaké radenie. Naša talk show je však o futbale, tak sa poďme venovať tej vašej hráčskej kariére. Pozrime si váš životopis, ktorý je bohatý, začal sa teda v bratislavskom Slovane. A keď sa pozrieme na tú štatistiku, vy ste boli na obráncu pomerne gólový, len v Drnoviciach svieti 0 pri 23 zápasoch. Prečo? Tak, lebo sa mi nepodarilo tam dať gól. Tak tiež v reprezentácii som dal iba jeden, ale tie Drnovice boli také špecifické. To bola taká prístupová stanica, keď som prístupoval z Middlesbrough do Drnovic. Možno, že som čakal možno nejakú inú variantu, že by som prístupil do iného klubu, ale neboli tam ani zhody s trénerom, takže som bol rád vtedy, že som prístupil do Admedy. Poďme do tých vašich belasých začiatkov. Keď sa pozrieme na váš medailónik v tej virtuálnej sieni slávy bratislavského Slovana, tak tam zasvietí prvá veta, ako podľa ktorej teda si vás zaregistrovali prvýkrát v klube. Keď sa na tehelnom poli v Bratislave vyberali talentovaní futbalisti, v sprievode otca sa tam objavil aj menší a zavaletejší pezinský žiak. To nie sú predispozície reprezentanta. Kde sa to zmenilo? Tak nie sú, ale tak vtedy sme boli mladí. Nebolo to také nejaké ideálne, ale hovorím, otec pozeral taký článok vo Večerníku, vychádzal, že berú talenty do Slovana. Že sa ma spýtal, že či by som mal záujem, ale jasné, že mohli sme to vyskúšať. Ja som bol síce jeden deň v tajningu v Pezinku, ale potom som išiel do Slovana, takže nakoniec to vyšlo. Bolo to síce viacej detí, akože možno ako chodí teraz, ale vyšlo to a sme radi tam, kde sme boli. Samozrejme, tá veta je trošku vytrhnutá z kontextu. Jasne. Potom už nasledujú slova chvály o pracovitosti a prínose pre klub. No a ten prínos bol taký, že ste napokon z Bratislavy odchádzali s troma slovenskými titulmi a jedným federálnym. Ten federálny sa podaril po 17 rokoch. V sezóne 1991-92 ste v poslednom kole zvíťazili nad Vítkovicami 3-0. No a Sparta veľmi verila, že sa vám ten zápas nepodarí a dokonca sa snažila motivovať aj hráčov Vítkovic. Tak čo nám viete povedať k tomuto? Tak samozrejme, že ich motivovali. My sme to vedeli, že motivujú hráčov. Bolo to normálne bežné. Samozrejme, tiež chceli získať aj majstrovský titul, ale my sme mali 12. alebo 13. hráča jak boli diváci, takže tí nám pomohli a ja si myslím, že my sme ten zápas chceli rozhodnúť už v prvom polčase, čo sa nám aj podarilo a potom sme to iba tak udržali, ale hovorím, tí diváci nás hnali a tá oslava bola s nimi potom veľkolepá. V kuloároch sa šepkalo aj teda o nejakej finančnej motivácii zo strany Sparťanov. Vy viete dokonca porovnať federálny titul a titul v ére samostatnosti. Čo bol taký najväčší rozdiel? Bolo to jednoduchšie, lebo to je taký prvý, ktorý príde na myseľ, že len slovenské kluby bez tých českých, bolo to podľa vás jednoduchšie? No nebolo to jednoduchšie, samozrejme, všetci sa chceli vyhecovať proti Slovanu, ale ja si myslím, že ten federálny bol o dosť ťažší a tie slovenské už boli také, že už všetci to od nás čakali, že proste naozaj máme veľmi dobré mužstvo, i keď sa pomaly rozpadávali, každý prestupoval do nejakého iného klubu, takže, ale ja si myslím, že nebolo to až také zložité, že by sme boli majstri na Slovensku. Po farbách bratislavského Slovana, ale neskôr aj reprezentácie ste sa z víťazstiev tešili aj s vaším dobrým kamarátom Petrom Dubovským, ktorý by minulý víkend oslavil 50. narodeniny. Skúste možno priblížiť súčasnej mladej generácii, prečo bol takým fenoménom, čo ho zdobilo?
Tak ja si myslím, že bol cížadostivý, pracoval na sebe, akože bol taký v našej partii, akože proste nebol rád možno v nejakej inej, ťažko sa mu chodilo možno do tej československej reprezentácie, proste tam zase nemal toľko kamarádov a proste sa nemohol na niekoho spoľahnúť, ale tu sme boli ako naozaj jedna skvelá partia, kde sme boli v Slovane a to sme vytvorili taký kolektív, že možno, že už taký nebude nikdy. V prvom predkole pohára UEFA ste si zahrali aj proti Realu Madrid. To je práve dvojzápas, kde sa Peter v zásade predal alebo upozornil na seba madridského giganta, ale takmer do odvety nenastúpil, pretože ste boli spolu na izbe a nebolo to úplne košer. Nebolo, tak je pravda, že sme robili blbosti a to sme robili ešte pred tréningom, akože sme sa naháňali po izbe a on nešťastnou náhodou zavadilo prestieradlo, ktoré sa prestiera na posteli. Asi vyklbil prst na nohe. Čiže on prišiel a potom začal na mňa kričať, že aby som mu otvoril, že už kašleme na to, že proste, že ma bolavý prst. Viem, že či si nevymýšľa, tak si naozaj si nevymýšľa. Opuchlo mu to. Tak našťastie si to vtedy, v tej dobe sa to dalo zatepovať a nakoniec nastúpil. To, keby nás vedel o tom Trainer Galis, tak by nás asi zabil. Napokon ste remizovali v Španielsku 1-1, ale po prehre z prvého zápasu na tehelnom poli 1-2 ste ďalej nepostúpili. No a Peter Dubovský sa neskôr stal na teraz posledným Slovákom v Reále Madrid. Vy ste boli prvým Slovákom v anglickej Premier League. Po vás nasledovalo ďalších 18, ale ako ste to vnímali v tom čase? Prišla ponuka z Anglicka, ten trh sa pomaly otváral aj pre zahraničných hráčov. Asi predpokladám, že to nebol váš sen, keď ste vyrastali tie prvé kroky s loptou v pezinku. Nebolo, ale samozrejme, akože bol som veľmi rád. Ja som tam mohol pristúpiť dokonca, akože nie do toho klubu, 2 roky predtým. Bol som aj na skúške v Leicester City. Bohužiaľ, vtedy sa že aj kluby nedohodli a neprestúpil som, vtedy som bol trošku nahnevaný, ale potom to prešlo a nakoniec 2 roky potom som pristúpil do Middlesbrough, kde som takisto bol na skúške, ako v tej dobe, bohužiaľ, tí futbalisti museli chodiť po skúškach. Ja som musel ešte čakať na pracovné povolenie, čiže ten prístup bol taký dosť zložitejší, ako možno nejak dneska. Bolo to v roku 1997. Z Middlesbrough ste hrali aj v Premier League, aj v Championship. Ale čo je najzaujímavejšie, trikrát ste sa dostali do finálového zápasu v jednom z anglických pohárov a trikrát ste si zahrali na starom Wembley a to sú asi zážitky, na ktoré sa len tak ľahko nezabúda. Že jasné, boli perfektné, akože tam bolo prakticky 82 tisíc ľudí, kde vás ženu dopredu, akože naozaj tie zážitky boli perfektné. Možno niekomu sa to nepodarí za celý život, čo je aj v anglickej lige a mne prakticky za 2,5 roka som tam bol trikrát, takže bolo to skvelý zážitok a ja by som každému futbalistovi dopriel takýto zážitok z týchto zápasov. Na hracej ploche to išlo, ale tie začiatky boli, povedzme, náročné, pretože ste neovládali jazyk. Tak ako ste sa pretlkali na tom severe Anglicka? Tak samozrejme, nebolo to jednoduché. Nevedel som po anglicky. Potom mi tam pomohli ľudia, ktorí tam boli. Boli tam aj Slováci, takže učila ma tam jedna pani, ktorá bola z Nitry a učila ma anglicky. Dokonca som potom chodil Pavlovi Srničkovi, kde sme sa tam stajtávali. Čiže ja som tam mal 3/4 hodinu do Newcastlu. Tak sme sa tam navštevovali, takže tie začiatky boli naozaj veľmi ťažké. Exotickým artiklom ste však boli aj pre svojich spoluhráčov, ktorí sa dokonca údajne obávali, že budete musieť narukovať? Mysleli si to, samozrejme, lebo vtedy bola, sa mi zdá, že v Jugoslávii vojna a ja som išiel na reprezentačný zájazd a si mysleli, že sa nevrátim, že budem bojovať. A hovorím, že ale Slovensko je tak ďaleko, jak Anglicko od Jugoslávii, takže to nemá nič spoločné. Oni nemali prehľad akože v tom zemepise. Vy ste súboje nemuseli zvádzať len na ihrisku, ale aj mimo neho. Dozvedel som sa, že počas sústredenia ste si dali preteky v piti s Paulom Gascoignom. No, to nie, to určite nie, tam my sme nevyhrali. Tak je pravda, že on pil aj pred zápasom, takže to bola taká zvláštna epizóda s ním, takže to by som ešte neozoval, lebo že tam neviem, či by niekto aj vyhral aj zo Slovenska akože s ním v piti. Zmenila sa podľa vás tá anglická liga v porovnaní s 90. rokmi? Určite áno. Určite. Ja si myslím, že bola aj rýchlejšia. Asi takéto fópa, jak bol Gascoigne a iný, čo poznáme, aj Mason, aj Adams, takže akože tam boli takí futbalisti, ktorí možno počas svojej kariéry naozaj pili a nie málo. A ja si myslím, že v dnešnej dobe to už nie je také, jak to bolo možno v tej.
kto bol možno taký najikonickejší hráč, s ktorým ste sa stretli? Nemusí to byť v jednom drese, ale možno na ihrisku, že vás naozaj očaril hneď v prvom momente. Tak mne aj na začiatku mi pomohol Fabrizio Ravanelli, s tým sme chodili prakticky aj na večeru a hlavne potom som bol na izbe Gianluca Festa, akože ja s tým sme si veľmi dobre rozumeli. Ja som učil jeho po slovenské nadávky, on po taliansky, takže sme si vedeli celkom dobre sme si rozumeli. Takže bolo to. Prečo napokon nepokračovala tá anabáza na britských ostrovoch? Tak vtedy hovorím, že boli problémy s pracovným povolením a tým pádom ja som musel mať odohrať tých 75% zápasov aj v reprezentácii, aj v lige. Čiže to som nemal a samozrejme, ja som tam chcel ostať, len bohužiaľ som nedostal pracovné povolenie. Vtedy som mohol pristúpiť, jeden manažer taliansky mi vybavoval Manchester City, vtedy ešte to bolo také iný klub. A bohužiaľ sa to nepodarilo a potom som pristúpil do Donovic, čo možno tiež nebolo žiadne víťazstvo. Ale tie spomienky sú v každom prípade veľmi dobré. Videli sme váš gól hneď v druhom zápase a prvom domácom proti Derby County. Ako si na ňo spomínate? Musela to byť eufória? Tak samozrejme, ja som bol veľmi rád, že som dal gól prakticky Premier League, čo sa možno malo komu stáva. A i keď si ma chlapci dobre, že či som to brankára podplatil, lebo to bola taká strela, že to ledva prišlo, ale aj takéto gólne platia. Spomínal som, že vy ste boli tým priekopníkom, tým pionierom v Premier League, v anglickej najvyššej súťaži. Pýtali sa vás tí hráči, ktorí nasledovali po vás, možno o nejaké rady, alebo ako sa tam najlepšie aklimatizovať? No nie, nemyslím si, akože každý máme svoj rozum a ja si myslím, že tam pristupovali už dospelí chalani, takže vedeli, čo môžu od toho očakávať a ani jeden sa ma nepýtal, takže. Poďme sa porozprávať aj o reprezentácii. 39 zápasov, jeden presný zásah. Spomínate si, proti komu ste rozvonili sieť? Proti Chorvátsku, no. A to bol jediný. A sa mi zdá, že to bol iba nejaký priateľský zápas, takže to bolo. Bol to priateľský zápas a aký bol ten gól? Skúste ho popísať? No, tiež bolo asi nejaká strela z diaľky, ale už si to nejak presne nepamätám, akože, lebo keď som dal už toľko gólov, takže si nepamätám toľko. Ale nie, akože väčšinou strely z diaľky boli, lebo prakticky ja som nechodil na štandardné situácie, takže som bol dosť malý na to, aby som chodil na štandardky, takže som väčšinou dostával vzadu. Vyhrali ste vtedy proti Chorvátom 4-1. Vy ste sa s našou reprezentáciou na najvyššie podujatie na majstrovstvách Európy či sveta nedostali, ale napokon ste si na nich predsa len zahrali. Bolo to na majstrovstvách sveta umelcov v Rusku. Tak na čo ste museli zahrať, aby vás obrali do týmu? No nemusel som to dokazoval na ihrisku, ale nie. Tak, boli tam väčšinou bývalí futbalisti, ktorí tam išli akože pomôcť tým hercom, akože keby hrali iba sami, tak asi by to nebolo také ideálne. Ale tak chodíme aj teraz hrávať, takže ja si myslím, že tá partia je tam skvelá, aj teraz, aj v minulosti. A ja tam veľmi rád chodím. Napriek tomu ste rady nerozdávali vy na tom ihrisku najviac? Áno, Janko Ďurovčí bol taký, že všetko dirigoval, ale ja si myslím, že bol v pohode. Akože na to, že je umelec a že má ten futbol iba také hobby, to je akože možno, že už sa nejak obmedzujú a že už nemôže hrať futbol, tak hral veľmi dobre. Viacerých dirigentov máme aj v našej najvyššej súťaži. Poďme sa pozrieť, čo nás čaká v 9. nadstavbovom kole. Začíname už v piatok zápasom v Dolnej šestke, ale najskôr sa pozrieme na skupinu o titul. V sobotu zápasy Žilina, Spartak Trnava, Sereď, Slovan. Vy ste favorizovali Žilinu v tom zápase so Spartakom. Prečo? Tak myslím si, že budú po oslavách. Oslavovali pohár, takže ja si myslím, že Žilina bude chcieť sa možno doma onaj rozlučiť s víťazstvom, takže verím, že vyhrajú doma. Pozrime sa ešte očkom na tú Dolnú šestku. Vidíme, že program teda odštartuje piatkový zápas na Zemplíne medzi Michalovcami a Liptovským Mikulášom. Bude Noro Hrnčár pokračovať v tom svojom dobrom úvode nového angažmána? Dal som jednotku, tak dúfam, že áno. Na to sa ešte pozrieme aj bližšie. Verím, že nám zachováte priazeň. My budeme určite na Fortuna ligových štadiónoch a vy si celé dianie môžete pozrieť na televíziách Dajto, Nova Šport a platforme Vojo. Sľúbili sme vám detailnejší pohľad na prognózy Vladimíra Kindera a tu ich máme. Zemplín teda by mal vyhrať s nováčikom z Liptovského Mikuláša, ktorému sa podarila záchrana. Vladimír Kinder verí
aj Žiline. No a takisto verí Dunajskej Strede proti rozbehnutému Ružomberku. Prečo si myslíte, že Dunajsko-Strečania zabodujú zrovna proti týmu Petra Struhára? No tak ja si myslím, že tiež už Ružomberk má, tužím, UEFU alebo niečo také, že má slúben, takže ja si myslím, že Dunajská sa bude chcieť tiež so svojimi fanúšikami, kde chodí aj dosť ľudí, takže bude sa chcieť rozlúčiť víťazstvom a verím, že vyhraje. Spomínali ste, že Trnava bude ešte oslovovať zisk pohára. Nemyslíte si, že Slovan by mohol zakopnúť s tou Sereďou? Predsa len Sereď vie byť nevyspytateľná? No, môže, ale ja si myslím, že Slovan má na to KD, že tam, keď tam dajú aj obnovia ten KD, akože, že vymenia zopár hráčov, tak myslím, že v Sereďi by mali vyhrať. Uvidíme, ako budete úspešní v stipovaní. Pripomínam, že stále jediným našim expertom, ktorý dokázal uhadnúť všetky zápasy, je Noro Hrnčár. Ten má teraz už iné povinnosti a tie máte aj vy, tak ja vám ďakujem, že ste si našli čas a prišli ste k nám do ďakujem štúdia. Ďakujem pekne za pozvanie. Toľko Vladimír Kinder. Ja verím, že nám zachováte priazeň. Ešte raz pripomínam, že začíname už v piatok zápasom na Zemplíne medzi Michalovcami a Liptovským Mikulášom na televízii Nova Sport.